Otca i Syna i Svätého Ducha. Sláva Isusu Kristu. Ctihodný otec dekan, otcovia duchovní, drahí bratia a sestry. Chcel som hneď na začiatok aplikovať dnešné evanjelium, ktoré je trocha také tvrdé na Poprad, a tak som v mysli lovil, že kedy tu prišiel prvý kňaz a kedy začal ohlasovať evanjelium, aby sa dalo ho teda istým spôsobom pretransformovať toto evanjelium a začať takto, že v tom čase prišiel kňaz do Popradu, do krajín Popradu a okolia a vyšli na ňo a kričali a možno rozprávali odíď. A on tým, ktorí spočiatku možno neprijali jeho posolstvo, tak istým spôsobom skončili. Ale záver tohto evanjelia v našom prípade by bol iný, pretože tam prišli ľudia a pýtali ho, aby stade odišiel. A on odišiel. A tu v Poprade toto evanjelium by končilo tak, a pýtali ho ľudia, aby tu ostal, a on tu ostal. A dnes, keď si aj dobre pamätám, ešte ako chlapec, keď sme tu do Popradu chodievali, ešte s otcom na aute, a keď sme prechádzali autom týmto krajom, tak tu bolo veľké pole, nebolo tu nič. A jeden krásny moment, akýmsi spôsobom sa vymedzilo územie, pôda, a potom sa začala stavba chrámu a potom stavba svätyne a bohostánok. A dnes je tu prítomný Kristus. A ste tu prítomní vy. Aký veľký plod prijatia Ježiša Krista. Mohli by sme začať aj naopak. Dnes sme posvetili bohostánok. Mohli by sme začať aj naopak, že prišiel tu Kristus, potom vznikla potreba ho tu prichýliť a tak sa mu vytvoril bohostánok a okolo bohostánku sa mu vytvorila svätyňa a potom svätyňa bez chrámu je ničím, tak ešte chrám a potom ešte okolité územie. A dnes vidíme, že tento chrám je centrom celého takého mikrorajónu, povedzme. Lebo všetko tu na okolo je rozbudované, postavané, bytovky a supermarkety, teda tie veľké nákupné centrá. A zvlášť dôležité je to, že ste tu dnes vy. Lebo bez vás tento chrám, prakticky bez vás ani Kristus by tu neostal. Nebol by ani bohostánok, ani Eucharistia, ani dnes my by sme tu neboli. A tak istým spôsobom aj toto miesto získalo také jedno podstatné ťažisko, okolo ktorého sa to tu všetko začalo budovať, stavať. Tým ťažiskom je Kristus. Keď si dobre pamätáte, moja generácia, možno ešte staršia, mám sestry 3, a keď ešte sa hrávali ako malé, tak mali takú bábiku, ktorá mala dole, to bolo z takých ako keby 3 gúľ, a dole v tej spodnej guli mala obrovské ťažisko, do takej miery, že akokoľvek, ako chlapci sme robili zlo svojim sestram, akokoľvek sme hodili tú bábiku, stále sa postavila na nohy, začala sa teda kývať a v konečnom dôsledku ostala rovno stať. Keď sme ju postavili na hlavu a pustili, tak ona znovu spadla na nohy, znovu sa kývala a ostala stať. To ťažisko tam bolo veľmi dôležité. A dnes máme majstrovstva Európy a veľa sa hovorí o našom veľmi talentovanom futbalistovi v zálohe. Kto sú futbalisti, poviete mi, ktorý má veľmi nízke ťažisko pri behu. Kto to je? Lobotka. Jeden z perspektívnych futbalistov, povedzme. A kvôli tomu je dobrý, že má nízke ťažisko. Že je ako keby prilepený ku zemi. A toto ťažisko je veľmi dôležité aj v živote človeka, aj v duchovnom živote. A práve dnes
A apoštol Pavol hovorí takú jednu veľmi dôležitú vec. Hovorí, cieľom zákona je Kristus. A potom v konci svojho listu hovorí, Krista máš tak blízko, že on je na tvojich ústach aj v tvojom srdci. Lebo ústami vyznávame a srdcom veríme. To je to, čo je dnes veľmi dôležité, pretože ak srdce je prázdne, nemá tam to ťažisko Ježiša Krista, tak ono je prázdne, stráca orientáciu, stráca svoje ťažisko, svoju podstatu. A keď naše ústa sú prázdne, alebo sú naplnené čímsi prázdnym a nie je v nich Kristus, tak potom hovoríme v národe, že melieme ako tie prázdne mlyny. Hovoríme a sú to len prázdne slova. A apoštol Pavol na to dnes obracia pozornosť a hovorí, cieľom zákona je Kristus, cieľom nášho ohlasovania, nášho hovorenia je Kristus. On má byť najdôležitejším bodom toho, čo my rozprávame, ale aj v našom srdci je Kristus. On má byť stredobodom pozornosti nás samých. Prečo je to dôležité? Pretože dnešné evanjelium o tom veľmi pekne svedčí, keď Kristus jednoducho prechádza cez pohanský kraj a sú tam prítomní tí posadnutí a sú veľmi zúriví a trhajú reťaze a žijú v hroboch a ľudia sa boja tam ísť, lebo oni sálojú dookola seba iba rozbitie, nenávisť, akúsi zlosť, akési rozdelenie, strach. Oni to šíria okolo seba. Tým sú naplnení. Ich ústa, pretože kričia, preklinajú. Ich srdce, pretože je tam zlý prítomný. A keď je v srdci zlý, aj v ústach je zlý, tak okolo seba šíri tú atmosféru. Veľmi moderným slovom povedané auru. Ale pre nás kresťanov to nie je veľmi správne. A teda oni šíria toto zlo do takej miery, že ľudia obchádzajú toto územie. To územie, kde ešte sála tá nenávisť, zlosť, rozbitie, tá zloba. A evanjelium o nich svedčí, že to sú demonizovaní. To znamená, ich sa zmocnil démon. Ich má vo svojej vláde zlý. Na nich vplýva do takej miery, že on nie je ich podstatou, ale tak ako keby pavučinou ich omotal zvonku, ako keby šnúrkami riadi ich slova, ich úkony, ich činy, ich správanie. A my máme pred sebou ľudí, o ktorých svedčíme, alebo svedčí evanjelium, že to sú demonizovaní, sú posadnutí. Aj keď ich srdce je určite dobré. Ale istý čas sa naplnilo, v istý moment ich histórie sa naplnilo zlom. Istý moment ich histórie ich namiesto Krista, namiesto Boha, vyslovovať čosi zlé. A takýmto spôsobom cez ústa aj cez srdce začali vládnuť. Démon začal nimi vládnuť. A ľudia sa toho boja. Máme takú skúsenosť, ako naďaleko obchádzame zlých ľudí, ktorí nevedia nič iné, iba preklinať, ohovárať, zle hovoriť, byť nespokojný, obviňovať. Ako sa ich doslova ako keby až bojíme. Je nám nepríjemné s nimi rozprávať, byť v ich prítomnosti. A keď ešte tí ľudia robia zle, tak 10. cestou ich obchádzame, len aby sme nemali príležitosť sa s nimi stretnúť. A vtedy aj ťažko je nám, povedzme, takýchto ľudí poprosiť o odpustenie, pretože ako keby hrachom na stenu hádzal. A Kristus prechádza cez toto územie a je zaujímavé, že nič nehovorí. Nič nehovorí. Žiadnu kázeň. Žiadne povzbudivé slova. Nezhromažďuje ľudí okolo seba. Len jednoducho prechádza týmto územím. A takým spôsobom ich sprovokuje to jeho prechádzanie, že oni začínajú kričať: čo ťa do nás, Synu Boží? Prečo si nás prišiel mučiť? Je zaujímavé, že iba ten,
kto je pod pôsobením zlého, začína obviňovať. Oni začínajú obviňovať Krista. On nič nepovedal a zrazu oni mu hovoria, ty si nás prišiel mučiť. Ty si na vine. Teba tu nechceme. Ty si príčinou všetkých našich bied a to, čo sa s nami deje, ty si príčinou. Ako keby púškou ho tlačia do kúta a chceli ho zviazať, skovať tými reťazami, ktorí sú sami zviazaní. A Kristus nerobí nič. Len prechádza. A potom idú ďalej a hovoria, nemôžu vydržať jeho prítomnosť a hovoria, vyžen nás do svíň. Sami prosia svoj údel. On ich vyháňa. Choďte, povedal. Nič iné. Tam, kde je strom naklonený, tam aj spadne. To vieme. Keď je strom naklonený tu, on aj tu spadne. Oni ho prosia, vyžen nás. Kto chce kam, pomôžeme mu tam, hovorí porekadlo. A potom aj tí ľudia hovoria, odiď od nás, pretože nechceme ťa tu. Odiď od nás. Boh, to je zaujímavé, že vo veľkom miery, vo veľkom pokoji, ale rešpektuje, aj keď padlú, aj keď zopsutú, aj keď vykrivenú a pokrivenú, ale slobodu ľudskú. Chce žiť v prekliatiach. Chceš žiť v hneve. Chceš žiť v nenávisti. Choď. Ale z druhej strany my vidíme, a to v dnešnom evaníliu nie je, ale je toho plné evanílium, že a potom ešte tam aj pokračovanie toho dnešného evanília, že tí dvaja potom sedia pri ňom, pri jeho nohách a počúvajú jeho slova. Diabol si vybral svoj podiel, on odišiel, uvoľnil miesto v srdci človeka a v jeho ústach, teda v centre človeka a zrazu prichádza Boh a naplňa. A oni sedia pri jeho nohách. Aké úžasné. Bol som raz v Libanone pri jednom pustovníkovi a tam sa rozprávali. A on mi hovorí, len tak medzi rečom mi hovorí, že a minulý celý týždeň tu bola jedna posadnutá pri mne žena. A hovorí, čo ste robili? Nič. Tak ako som sa aj modlil, ráno som vstával, robil som si jesť, kopal som na záhradke. A ona celý týždeň tu bola pri mne. A potom, po 5 dňoch odišla veľmi spokojná a oslobodená. To ste sa nič nemodlili, ani ruku ste na ňu nekladli, ani ste ju vodou nekropili svetenou. Nie. Doslova som ju ignoroval a zlý neľúbi, keď ho ignorujeme. A robil som si toto, čo mám robiť. Moje ústa boli naplnené Kristom, lebo som slávil Boha svojou modlitbou. A srdce bolo naplnené Kristom, pretože túžim po ňom. Aj teda on je môj cieľ môjho života. A potom mi hovoril, že vtedy som si uvedomil, ako dôležité, ako to zlý neprenáša. Ako to zlý neprenáša. Jednoducho prítomnosť Kristovu. A my vidíme aj na dvoch apoštoloch Petrovej a Pavlovi, ktorí sú patrónmi tejto farnosti, tohto chrámu, že predtým, ako spoznali Krista, to boli ľudia tiež do istej miery, na nich mal dosah zlý, pretože apoštol Pavol bol taký horlivý, že tá horlivosť sa až vykrívila a on teda sádzal ľudí do väzenia. Viedol ich na smrť. V horlivosti. Ale bez Boha. A keď spoznal Krista, keď on sa stal vládcom jeho srdca aj úst, zrazu tá horlivosť sa ako keby dostala do rovnováhy, nabral správne ťažisko a tú istú horlivosť začal využívať na ohlasovanie evanjelia. Celý svet vtedajší, celému svetu vtedajšiemu zvestoval radostnú zvesť vzkriesenia.
predtým mal ale vlastnosti, ktoré začali byť vykrivené, a keď spoznal Krista, zrazu tieto vlastnosti ako keby sa dostali na správne miesto. A apoštol Peter je to isté. Aký bol ambiciózny. Ako chcel všetko tak po ľudsky robiť. Všetko naplánovať. Dokonca hovorí Kristovi, ty nemôžeš trpieť. Nesmieš trpieť. A potom po ľudsky sa hanbí za Krista a zrieka sa ho. A po ľudsky uteka z Ríma, ako nám hovorí tá legenda. Až keď spoznáva Krista, zrazu je z neho iný človek. Ostáva Petrom. Teší a pozbudzuje svojich bratov, lebo má túto ľudskú vlastnosť, ale s Kristom ona ako si naberá úplne iný charakter, iný taký výraz, iné miesto, teda zaujíma v jeho živote. A tak máme dvoch veľkých svätých, patronov tejto farnosti, aj teda aj vás samých, na ktorých tiež vidíme, ako pre nich bolo dôležité, alebo môžeme rozprávať, že ich život bol do toho, pokiaľ spoznali Krista, a potom od toho, odkedy spoznali Krista. Kristus bol pre nich takým, ako keby takou čiarou, rozdeľujúcou čiarou. S poznaním Krista oni nadobudli to správne ťažisko. A ich život sa začal vyvíjať úplne inač. Ako si predstavovali, ako si možno fantazírovali, kde si tam. Drahí bratia a sestry, a apoštol Pavol nám dnes hovorí, Kristus je blízko. A poznajúc nás, Kristus, dnes aj svetíme bohostánok, on je tu prítomný a tiež istým spôsobom nám hovorí, ja som blízko, na dosiahnutie ruky. Do akej miery on bude pre nás, alebo je pre nás ťažiskom nášho života, centrom nášho života. Keby nebolo Krista, aj keby nebolo toho ohlasovateľa prvotného, dnes by sme tu neboli, lebo chrám by tu nebol. Nebol by centrom celého tohto mikrorajónu. Teda tohto územia. Keby nebol ohlasovateľa Krista. A čo si podobné v našom živote? Boh chce, aby sme jeho mali v centre. Aby on bol našim ťažiskom. Pretože vtedy mnohé veci sa začnú vyrovnávať. Mnohé veci začnú naberať správny smer. Mnohé veci zrazu sa ako keby vyjasnia. Nech Kristus, o ktorom Pavol hovorí, že on je cieľom každého jedného zákona, že on je na našom jazyku, v našich ústach, aj v našom srdci, nech tento Kristus naozaj bude pre nás ťažiskom, pre každého jedného z nás. Či sme kňazi, reholníci, obyčajní ľudia, otcovia, mamy, deti, mládež. On chce byť ťažiskom. Pretože vtedy sa začínajú vyrovnávať mnohé veci. A prichádza veľký pokoj do srdca. Sláva Isusu Kristu.